Milí poslucháči, v pokračovaní relácie si vypočujete ďalšiu časť cyklu pod názvom Zhliadnime hore k Ježišovi. Tento materiál sme prebrali od vydavateľstva Misijná spoločnosť Evanjelia Ježiša Krista z Bratislavy a s ich srdečným povolením zaradili do kompasových vysielaní. Kľúčovú myšlienku nového cyklu nachádzame v biblickom texte z listu Židom, ktorý podľa novšieho prekladu znie: A vytrvalo bežme v závode, ktorý máme pred sebou, s očami upretými na Ježiša, pôvodcu a završiteľa viery. On namiesto radosti, ktorá sa mu núkala, vzal na seba kríž, pohrdol potupou a sedí po pravici Božieho trónu. Doslovný preklad znie: Zhliadnime hore k Ježišovi, na pôvodcu aj dokonávateľa našej viery. My ľudia sme náchylní obracať pozornosť na všeličo. Aj satanovou snahou je, aby našu pozornosť odpútal, aby ju nejakým spôsobom odvrátil od správneho smeru. Správnym smerom hľadíme len vtedy, ak je naša pozornosť upretá na Pána Ježiša. Treba sa to naučiť a musíme sa v tom cvičiť. Doteraz sme hovorili o tom, na čo sa nemáme pozerať. Minule sme začali hovoriť o tom, ako máme svoj pohľad odvrátiť od sveta či obáv a naše oči uprieť na Ježiša. A preto ďalšia výzva znie povzbudzujúco. Zhliadnime na dokonávateľa viery. Na vás
Milí poslucháči, doteraz sme hovorili o tom, na čo sa nemáme pozerať. Teda odvráťme svoj pohľad od sveta či obáv a naše oči uprime na Ježiša. On je pôvodcom a dokonávateľom viery. Základ našej viery je zakotvený na Golgote, kde sa odohral najväčší boj v ľudských dejinách. Bol to veľký boj, ale Pán Ježiš z neho vyšiel ako víťaz. Pán Ježiš je pôvodcom viery na základe toho, že na Golgote získal pre nás úplné vykúpenie a on bude aj jej dokonávateľom. Ak za nejakú vec zaplatím vysokú cenu, tak si dávam pozor, aby som ju nestratil. Poznám jej hodnotu a stane sa mi vzácnym vlastníctvom. Čo znamenajú všetky peniaze, ktoré dáme za mnohé veci, oproti tej obrovskej cene, ktorú za nás zaplatil Pán Ježiš? Apoštol Peter napísal, citujem, vediac, že nie pominuteľnými vecmi, striebrom alebo zlatom ste vykúpení z márneho obcovania podaného otcami, ale drahocennou krvou ako bezvadného a nepoškvrneného baránka Krista. Ak sme teda boli spasení za takúto veľkú cenu, tak z toho vyplýva skutočnosť, že Pán Ježiš sa postará, aby nás doviedol do cieľa. Práve preto, že my všetci, v ktorých Pán mohol začať svoju prácu, sme takí vzácni pred ním, dáva na nás pozor a stará sa, aby svoj cieľ v nás a skrze nás dosiahol. Je to tak, ako spieval Paul Gerhardt. O zver len cesty svoje a srdca svojho tiaž. Boh večný v pláne svojom sa nikdy nepohne. Čo raz on v srdci zložil, by oslávil sa v nás, aj keď dnes mlčiac čaká, to všetko splní raz. Pán Ježiš pracuje cieľavedome a podľa plánu. Jeho túžbou je, aby sme boli premenení na jeho obraz. Máme byť jemu podobní. Pred rokmi som býval vedľa ateliéru jedného sochára. Rád som k nemu zavítal, keď tvoril. Raz kresal sochu z neforemného balvana. Koľko úderov bolo potrebných, koľko kúskov sa odtiaľ muselo odvaliť. Najprv v hrubých obrysoch, no potom stále zreteľnejšie sa socha formovala a vystupovala z kameňa. Majster musel vykonať dlhú a namáhavú prácu, kým dielo vytvoril. Kameň neprotestoval. Ináč je to s nami, my radi protestujeme. Keď nebeský sochár vezme svoje dláto, aby z nás to alebo ono okresal, my sa silou, mocou držíme toho, čo Pán chce odstrániť a čo je nutné, aby odstránil z nášho života. Okoľko ďalej v duchovnom napredovaní by sme mohli byť, keby sme sa mu nebránili v jeho práci? Lebo on je dokonávateľom viery. Keď v nás začal dobrú prácu, tak ju aj dokončí a bude konať až do dňa jeho príchodu. Zo všetkých prívlaskov, ktoré Biblia používa pre Boha, nie je pre mňa žiaden taký vzácny a povzbudzujúci ako Boh Jakobov. Toto meno si vybral Boh sám. On sám seba opakovane nazýva Bohom Jakoba. Prečo je pre nás tento výraz taký vzácny? Nuž, Jakob bol človek veľmi slabého charakteru. Svoje prvorodenstvo si od svojho brata získal klamstvom,
nehodným spôsobom pre brata. Svojho zostarnutého otca oklamal veľmi hanebným spôsobom. Ézava olúpil o otcovo požehnanie. Aj Lábana viackrát prekabátil. A Boh sa predsa nehanbí, aby ho volali menom tohto človeka. Prečo? Lebo videl v Jákobovom srdci niečo, k čomu sa mohol pripojiť a dokončovať na ňom svoju prácu. S veľkou trpezlivosťou z Jákoba formoval Izraela. Táto práca trvala 20 rokov. Použil k tomu šťastie aj utrpenie v rovnakej miere. Pritlačil ho a zapriahol do jarma, až kým nakoniec vychoval z Jákoba, ktorý sa predtým stále riadil svojou prchkosťou, Izraela. Dotiahol dielo do konca. Ak Boh sám seba nazýva Bohom Jákoba, tak sa nehanbí nazvať sám seba ani tvojim Bohom. Ak dosiahol cieľ s Jákobom, dosiahň ho aj s nami. On je dokonávateľom viery. Preto nepozeraj na nedostatky svojho charakteru a nehovor vzdychajúc a sťažujúc sa. Zo mňa už nebude nič. Ale vzhliadni na Pána. On za teba zaplatil veľkú cenu. On sa toľko snažil a trpel pre tvoje spasenie. Myslíš, že nedokončí začatú prácu? Vlož sa smelo a s dôverou do jeho rúk. On je dokonávateľom aj tvojej viery. Nebráň sa mu. Dovoľ mu, aby tvoj charakter formoval a kresal. Nedrž sa vlastností, ktoré on chce odstrániť. Buďme pripravení spĺňať jeho úlohy, vtedy bude môcť svoju prácu dokončiť ľahšie a rýchlejšie. Nebráňte mu, lebo bude musieť karhať a vychovávať, aby nás urobil poslušnejšími. Ak začal v tebe svoju prácu, tak ju aj dokončí. A ty sa môžeš prestať zaoberať samým sebou. Áno, on je nielen pôvodcom, ale aj dokonávateľom našej viery. Preto vzliadni k Ježišom. Zanechal nám tú správu, Pán môj Pán.